Božík. Ja som tu bol. Marcel, povedz mu, zdvihneš, nie, tak ľahká 350 kg. Nechaj Aničku, tak hodne. Zdvihneš, ale 350, nie? Aj tak nás odfotíš raz. Tak áno. Daj mu pustu trošku. Tak. Tak. Ďalší na disky. Tak to, Marek. Nenúzaj, ty kokot. A neviem, on sa bojí. Rozprávaj niečo, Anička. No, však toto si držím tak. Rozprávaj. No. Oj. Ešte brat, keď bol živý, ten mal jazyk vždy. Tak píš mi tepliej. To sa vedel vyjachtať. No. Bol troška koktavý, tak sa aj zajachtával. Marek. Ja som mala, áno, ja som mala 4 roky a ani som nevidela, ani nepočula, ani nerozprávala, ani ja chcem. Ja chcem, lebo koktel. Nie. A viem rozprávať, kľudne. Ty sa týka, čo mi dala slova, Marek? No idem si Marek, čo mi dá slova? A ty paťal. Postava roka. Božík.